Ještě kusok, ještě kusok. Yes. Prvú časť máme za sebou. No a teraz čo? Dobre. Počúvaj, vieš sa dostať k tomu spreju, ale tak, aby si nás nepostriekal. No nie, nie, to by som neriskoval. Počúvaj, Batmane, Farare, Kalich, chodí vždy to tými dverami? Ej, iný vchod tu nie. No, tak musíme sa nenapadne postaviť tým dverám a keď príde, tak sa na ňo vrhneme. A potom... A potom ho budeme biť hlavami, hlavami, nie, až kým nezamdlie. Skvělý plán, počúvaj, keby som mal voľné ruky, tak ti zatlieskám. Tak ja uznávam, že má nejaké mouchy, ale tak čo máš ty, čo? Roztrháme ho v zuboch? Teba roztrhám v zuboch. Nie, ale tam na policii je bandáska s olejom. A čo mu zrobíme, šalát? Keby sa ho podarilo vydiať pre dvere. Ja toto, jak sám doma z New Yorku, hej, že chlap vode, šmykne sa na oleji a letí k zemi. Áno, a potom uvidíme, dobre? Hej. Fajn, poďme na to. Jau, ty babra gramblavý! Krišote, chlapi, nepláču. Počúvaj. Pane, zmiluj sa nad nami, aj nad nimi.